Miša Chmeličková, vyštudovala som Vysokú školu výtvarných umení, grafický dizajn a tomu sa aj venujem, okrem toho aj ilustrácií a zároveň som art direktorka. Dostupnosť je pre mňa vyslovene dôležitá, nakoľko sa všade viem dostať na mojom bicykli a teda ho používam. Je to pre mňa forma relaxu a okrem toho je to aj dobrý pohyb počas dňa. Tému dostupnosti som uchopila cez samozrejme dopravné prostriedky. Keď som sa bola do projektu Čerešne pozrieť, tak som tam prišla na bicykli a pozerala som sa, aká tá dostupnosť reálna je. Toto som sa snažila aplikovať aj do mojej grafiky, kde sa tieto typy dopravných prostriedkov objavujú. Je to teda bicykel, samozrejme auto, električka a autobus. Celkovo som zobrazila projekt Čerešne a dostupnosť cez zastávku, ktorá je tam dominantná, pretože k nej smeruje ilustrácia čerešní, ktorá je tam tým dominujúcim prvkom. A vytvorila som týmto také fantazijné mestečko čerešní, kde sa odohrávajú rôzne veci a situácie.